Skejmagic v inkognite. Ale poďme sa pekne po poriadku pozrieť, ako vyzeral tento náš deň. Ráno som si ako prvé stiahla Biodance masku. Musela som sa predsa poriadne hydratovať. Nesmie chýbať skincare, vyčistiť pleť, tóner, esencia, booster proti vrástkam, sérum, očný krém a napokon môj milovaný Medicube Anti-Aging krém. Rýchle a ľahké raňajky, pretože nervy poriadne pracujú a potom je rad na make-up. Nechala som si na neho dnes viac času, lebo veď do telky. Kiež by mi líčenie išlo tak ako skincare, ale nevadí, veď maskerka v jojke mi to určite ešte doklepne. Vlasy, ako sa vraví, koruna krásy, ktoré treba poriadne vyžehliť. Pobalila som si všetky potrebné veci a potom prišla najťažšia časť, výber outfitu. Toto boli finalisti, no a napokon som sa rozhodla pre moje najobľúbenejšie šaty. Krém na ruky, lebo ako som už neraz hovorila, ja z domu neodchádzam bez nakrémovaných rúk, no a šup do auta, dorazili sme do jojky, nervy pracujú, podpísali zmluvu a ideme do maskerského kresla. Tu je už môj final look, no a smer štúdio. Pred nakrúcaním sme si ešte sadli s Vladom Voštinárom a asistentkou režie a prebrali indíciu a celé to povolanie a o čom sa budeme baviť a... V treťom kola ľudská. No, užila som si to. A nebola hanba. Po nakrúcaní mi konečne odláhlo a dali sme si dobrý obed, po ktorom sme šli domov, kde nás čakal môj milovaný Bailey. Nakoľko televízny make-up je skutočne extrém, pred večerným programom som sa ešte musela odlíčiť a nalíčiť a nachystať znova. Pobalili sme posledné objednávky, nech môžu odísť a šup na večerný program. Dnes to bol kvíz, ktorý s Mimčou vo voľnom čase, áno, máme aj ten, robievame. Dopadol na výbornú a my unavené po celom dni fičíme konečne domov. O 2 týždne neskôr. Na východ. To znamená, že tu sa má na mysli nejaká východná kultúra a že ľudská bude predávať napríklad, ja neviem, korejskú kozmetiku, ale aj pre západné tváre sú určené.